V nedeľu 3. marca Božie slovo nachádzame v Evanieliu podľa Lukáša v 9. kapitole v 57. a 62. verši takto znievce. Raz kečli po ceste, kto si mu povedal, pôjdem za tebou kamkoľvek pôjdeš. Ježiš mu však odpovedal, líšky majú svoje nory a nebeské vtáky hniezda, ale syn človeka nemá kde hlavu skloniť iného zas vyzval. Poď za mnou. On odpovedal. Pane, dovol mi najprv odísť a pochovať si otca. Ale Ježiš mu povedal. Nechaj, nech si mŕtvi pochovávajú mŕtvych. Ale ty choď a zvestuj Božie kráľovstvo. A iný zas hovoril. Pane, pôjdem za tebou, ale najprv mi dovoľ rozlúčiť sa s rodinou. Ježiš odpovedal: Kto položí ruku na pluh a obzerá sa späť, nie je súci pre Božie kráľovstvo. Kto je učeník? V dnešnej dobe sa stretávame s rôznymi pomenovaniami nasledovníkov Pána Ježiša, napríklad ako kresťan či veriaci človek. Pojem, ktorý však Boží syn najviac používal, je učeník. Dnes toto slovo často obchádzame. Možno aj nás schvál, práve preto, lebo toto slovo sa stalo v našom modernom jazyku veľmi archaické. Pripomína nám učňa a majstra. Učeník sa v gréčtine označuje pojmom Matétes Ten, kto sa chce naučiť čo najviac od svojho majstra. V prečítanom biblickom texte sme čítali o rôznych nasledovníkoch Božího syna nie každý sa chcel stať jeho učeníkom a učiť sa od neho. Ale tých, ktorí toto pozvanie prijali, Boh pripraví na budúcnosť, aby v duchovnej škole života vyzreli a stali sa požehnaním pre svoje okolie. Polož si teda, milý priateľ, zásadnú otázku tvojho kresťanského života. Kto vlastne si? Možno odpovieš, som veriaci, som kresťan, som evanielik. Dobre, ale nezabudni. Si aj následovníkom svojho nemeckého majstra Ježiša Krista. Si jeho učeníkom. Preto uč sa od neho viere, láske, nádeji. A vo svojom každodennom živote stoj verne na tých miestach, kde ťa on v živote postaví vernou službou oslavuj nášho pána. Pomodlíme sa. Bože, ďakujem. Ďakujem, že nás voláš, aby sme sa naučili čo najviac od teba. Odpusť, že často nasledujeme skôr svet s jeho laklami. Daj nám precítiť, ako veľmi nás miluješ nech ťa nasledujeme z lásky. Amen. Dnešné zamyslenie pripravil Martin Riecky. Modlíme sa za Mijavský seniorát.